roky. Ako najväčší mastri a králi. Tak to môžeme ísť ešte raz, ale to sme posrali úplne ako. To nevadí. Prvý krok vždycky. No. Ako ja to hrajem len tak, pre srandu. Neberte to príliš vážne, ja som noob. Ale toto môžem povedať. Toto je dobrá ciganština. Dobrá ciganština, dobrá. To je kráľovná asi. Hej, to bude pravdepodobne kráľovná. Ono môže sa mi zdať, že aj do boku. Teraz neviem, čo urobíme. A ja viem, čo urobíme. Nalákame ju do pase. Tu dáme jedného. To pôjde. No ja som veľmi zvedavý, čo urobí. Kráľovna. Aha, ona niečo urobila, ja som si to nevšimol. Nechám dať, neriešim, nevidel som. Kick. King in check. A kurva. Čo zrobím? Do piče. No poď kámo, vyhoď ma a prídeš od toho svojho buzeranta. Do piska! Fakt, čo ja môžem zrobiť ako... Stres. Kurde. Šajze. Ako mám stres. Posunieme na túto líniu, ako ja som to posral v začiatku. Čo akože teraz zrobil ten čurák? Čo akože zrobil teraz? Ako ja mám čo teraz robiť? Čo mám ja teraz robiť? Ako, fakt? Do psej prdele. Do psej veľkej prdele. Tlustej psej veľkej prdele. Ale nie, veď s kráľom ho môžem ešte vyhodiť, ne? Hej. Tak máme to, nice. Ešte sme do psej... Nie, žiadna psa prdel. Jooo, vyhodili sme jedného. Super. Videli sme jedného, to sa nám podarilo. Aspoň raz niečo za život. Ha, si prdeli, kámo. Ale ako jak to tú hru nastavia? Ja si nastavím na nováčika a on tu... Ale ako fakt, to je trápne, veď keď nastavíš na nováčika, ako môžeš dostať, neviem, akú obťažnosť. Ako rozmýšľajte, chlapci, čo ste hrali niekedy šachy. Ako môže nejaký búznož, ty vole, keď nastavíš niečo na nováčika, tak jednak to je na úrovni nováčika. A nie, nech to je na úrovni King Master Profesionál. Ako chápeme sa, nie? Logika. Veď ako nemôžeš jednoducho nastaviť ako nastavíš na nováčika a dostaneš hru, ktorý baví počítač. A viem čo urobím. Tak, zamyslíme sa, či môže niečo urobiť. Ale ja si myslím, že nie. A to je jeho chyba teraz. A ja ho môžem vyhodiť. Výborné. Dopisej prdele. Dobre, nič nám neostalo. Oh, fuck. Kde mám toho Bileo? Robíš srandu, že mi ho teraz vyhodil. Dobre, ja si nemyslím, že to je táto hra už asi pravdepodobne aj prehratá, ale no uvidíme, čo ešte urobím, no. Počkaj, on mi to vyhodil väžu? To je čurák. YOLO! Poď.
Aha. Neviem, čo mám robiť, tak som robil takýto jednoduchý krok. Neviem, ako mi to pomôže. No ale, no. Ešte uvidíme. Do prdele. Sakra, ako si môžete všimnúť, tento kráľ, či tento kôň mi môže vyhodiť tohto kráľa a my sme to pobrali, lebo sme prišli od ďalšieho. Lebo som si to nevšimol. On má čiernych a to slabo vidno. Tak kamarátovi teraz pripravíme menšiu pastičku. Ale ako vidím, ten čurák hneď zdrhá, lebo sa bojí. Sakra, skoro. Ale ja viem, čo ešte urobím. Ešte môžem niečo urobiť, pastičku. Tým, že ho tu postavím. Ale ako, jak toto môže byť nováčik? Lebo ako on nepríde na nič, ako on vidí všetko. Vôbec mu nevyhodíte nič, ja sa trošku sťažujem tejto hry. Fú, napadla ma takáto vec. Tu. A môžeme skúšať, aj tak už to je prehraté asi. Ale... Fuck. Ako to som pohnojil, ale to nevadí, Jojo sa nezdáva. Jojo sa nikdy nevzdáva. Jojo bojuje až do konca. A Jojo urobí veľmi dobrú taktiku. Jojo urobí takú taktiku tým, že vyhodí tohto buzíka. A Jojo prišiel od ďalšieho bojovníka, lebo je blbej. A neumí hrať šachy. No a teraz už sme úplne v prdeli. Ešte som tomu veril, že by sme mohli urobiť niečo, ale ja sa na túto hru môžem aj trošku sťažovať, lebo toto nie sú šachy na začiatočníka. A oni tu dali level začiatočník. A čo mi to pomôže? Robiť bordel, lebo ja nemám nervy také. A teraz, keď sa uvidíme, prejdeme si tu. Dobehneme tu. Nikto nás nemá ako vyhodiť. Ideme robiť bordel. Oh shit, tak, už sme bordel asi dorobili. Ale poslednej sily urobíme ťah na kráľa. To mám veľmi nevyšlo. Tak, teraz sme urobili veľkú chybu a prišli sme od ďalšieho. Tak, ja viem, čo urobím tomu čurákovi. Na! Ups. Dobre, takže, ideme na to. Kráľ v ohrození, super. Je to boss. Zdrá. Ale aspoň mi to pripomína, že je kráľ v ohrození, to sa mi páči. Akože sme mali trošku lepšie skóre. Tak si vyhodíme toho malého buzeranta. Viem, že ma zabijú. Tak. Ale Jojo sa nevzdáva, stále útočí. Vie, že ho dostanú. A Jojo vie, že už skončil. Ale pokračuje dopredu. Prekračuje dopredu. Vie, že na to má. Jojo v prdeli. Celá jeho armáda v prdeli. No ja si myslím, že už by to mohol byť aj koniec tejto hry, pretože Jojo už neurobí nič. Aj keď? Á, nie. Takže ja si myslím, že by to mohlo byť všetko z tejto ukážky z tejto hry. Volá sa Flash Cheese, keď ste páni v ťahu, môžete si to vyskúšať, dám link do popisu, takže... A viete čo? Čaute.